Nachádzame sa znovu na detskom ihrisku na Družstevnej ulici. Je 4. október 2013 a prišli hojdačky a preliesky. Pozrite, práve nám montujú hojdačku. Tu už máme pripravenú krásnu detskú väžu so šmýkačkou, prídavný modul s rebríkom ďalšou hojdačkou. Tu už nám dieťa testuje šmýkačku. Ako sa ti páči? Ahoj. Ahoj. Ako sa ti páči šmýkačka? Povedz nám. Je super. No ale tak evidentne sa jej ľúbi. To je fajn. Takže konštrukcia vyzerá masívne, veľmi je to celé pekné. Odporúčam vám to pozrieť si naživo. Na túto starú konštrukciu sme dali namontovať nový sedák. Takže detské ihrisko na Družstevnej ulici počnúc týmto dňom dostáva úplne nový šat a vyzerá naozaj veľmi pekne. Stena s grafitmi sa bude dokončovať dnes. Takisto dnes osadíme prvú lavičku a takisto dnes pokosíme ihrisko. Ten pán v modrom je pán Žikavský, ktorý nám tieto hojdačky celé zrealizoval a doviezol. Takže po dnešnom dni môžem konštatovať, že 90% prác máme za sebou úspešne. Detské ihrisko vyzerá krásne, teším sa z neho veľmi a dúfam, pevne verím, že vydrží čo možno najdlhšie v takomto krásnom stave. Ja vás všetkých znovu pozdravujem a veľa pekných chvíľ strávených na tomto detskom ihrisku vám prajem.